Nachádzame sa v Humennom na tunajšom zimnom štadióne, na ktorom tým HC19 Humenné v najbližších dňoch zohrá baráž o Extraligu mužov. Dovtedy tu však máme iný dôležitý boj, a to semifinále, rozhodujúce zápasy Mestskej hokejovej ligy. Obe série, či už medzi týmom Jarkov a Unikol Vranou nad Topľou, alebo medzi týmami Panthers a Legends dostali do stavu 1-1 na zápasy, takže musia rozhodnúť tretie finálové zápasy. Prvý duel obstarajú týmy Unikol a Jarkov Humenné. Tým Unikol vyhral prvý zápas, avšak tým Jarkov sa zdvihol v druhom zápase a prevalcoval Unikol v pomere 5-1 a vynútili si rozhodujúci tretí duel. Aktérmi druhého semifinálového duelu budú týmy Panthers Humenné a Legends Humenné. Tým Panthers prehral s týmom Legends síce prvý zápas až po samostatných nájazdoch, v druhom však nepustili svojho supera týmu Legends ani k jednému gólu a vyhrali 3-0 a taktiež si vynútili rozhodujúci tretí zápas. Uvidíme, čo nám tieto napínavé semifinálové série prinesú. Aká je situácia v šatniach z všetkých štyroch menovaných tímov, sme sa rozhodli zistiť priamo, že sme sa opýtali zástupcov všetkých štyroch tímov. Moja prvá otázka je, čo sa stalo v druhom zápase? Minimálne výsledkovo vás tým Jarkov prevalcoval. Viete mi k tomu niečo viac povedať? Tak druhý zápas nám nevyšiel, to je pravda. Tam aj boli individuálne chyby, ale možno výsledok, teda hra nebola až taká, ako bol výsledok, ale boli tam chyby, ktoré sme zaplatili. Ale bol lepší super určite, takže zaslúžil si, no a ideme skúsiť bojovať tretí zápas. Je podľa vás tým Jarkov teraz na koni, alebo práve tú poražku využite vo váš prospech? Tak psychicky určite majú výhodu teraz momentálne, ale tak nemáme čo stratiť, sme nováčik a uvidíme, dúfajme, že to vyjde. Na predzápasové rozhovory sme pozývali aj hráčov týmu Jarkov, tí však zdvorilo z dôvodu prípravy na tento rozhodujúci zápas odmietli. Poďme sa teda ponoriť do semifinálových stretnutí. Skore v presilovej hre po chybnej rozohrávke Kendereša otvoril Holodňák stav stretnutia 0-1. Výborné postavenie pred bránkou zužitkoval Jozef Kolesár a vyrovnal na 1-1. V polovičke prvej tretiny prekonal Kendereša Bilo a zvýšil na 1-2. Na 3-1 doklepol puk do brány Stebila. Perfektnú pozičnú hru predviedol Kolesár a znížil stretnutie na 2-3. Po peknej akcii završil skóre prvej tretiny na 3-3, dobránsky stav 3-3. Ozajstné gólové hody však začali až v druhej tretine. Hneď v úvode druhej tretiny strelil gól na 3-4 Andrejco, Matúš Ciba 3-5, a na rozdiel triedy zvyšoval Vilo stav stretnutia po druhej tretine 3-6. Aj v tretej tretine sme pokračovali s podobným scenárom. Andrejco svojim nahodením prekvapil brankára stav 3-7. Stebila v prečíslení 3-8. Zo Spišákového gólu nám dokonca na chvíľu až zamrzla kamera, stav stretnutia 3-9. O kozmetické zníženie sa postaral za tým Unikol Kolesár, stav stretnutia 4-9. Gólový účet stretnutia uzavrel na 4-10 pre Jarkov Pilo a vyslal svoj tím do finále. Poďme sa už presunúť ale do mixzóny. Vítam pri mikrofóne zástupcu prvého finalistu týmy Jarkov Humenné. Mám na vás zopár otázok. V posledných dvoch zápasoch ste strelili 15 gólov. Čo sa zmenilo? Začali sme hrať našu hru, dá sa povedať. Dosť sme to zjednodušili, viac sme striedali na brankára. No a toto platilo. Dávali ste, ako povestné hokejové legendy hovoria, hokejky do pisoárov? Nie, netrebalo. Takže ešte raz gratulujem postupu. Kto by bol váš želaný super, alebo dalo by sa povedať, že taký super existuje pre vás? No, myslím si, že nie. Obidvaja superi majú svoju kvalitu a ťažko si vybrať. A teraz už k zápasu medzi týmami Legends a Panthers. Vítam pri mikrofóne zástupcu týmu Panthers Humenné Adama Jankaja. Povedzte nám, ako sa vám podarilo vyhrať. Videl som, že ste dominovali, vyhrali ste 3-0. Druhé stretnutie, viete mi to trošku viac priblížiť? Áno, tak hrali sme to, čo sme si povedali vlastne v šatni. Viac sme napadali, sťahovali sme sa a hrali sme poctivo dopredu aj dozadu. Ako už vieme, do finále postúpil tým Jarkov. Je to, ak sa to podarí, želaný super, alebo by ste chceli viac Unikol, hoci im to nevyšlo?
Tak obaja superi sú dobrí, proti Jakobu sme hrali aj minulý rok, takže vieme, čo od nich môžeme očakávať. Vranov je taký skôr neistý, ale my veríme, že postupíme a dostaneme Jakub. Čo sa dialo v druhom zápase, na ktorom sme neboli? Ako sme videli, nevyšiel vám, prehrali ste 3-0, vedeli by ste mi ho trochu viac objasniť? V krátkosti trošku sme ich podcenili, boli trošku rýchlejší, sú predsa mladší ako my. A to aj vyplývalo, že sme prehrali. Je v šatni pred rozhodujúcim tzv. Game 7, hoci hráme iba na 2 víťazné zápasy, nervozita? No myslím, že nie. Na hlave máme nastavené na víťazstvo na 100%. Ideme si za svojím, ideme do finále a nič viac nás ani nezaujíma. Tak a poďme sa pustiť aj do druhého stretnutia. Skóre 0-0 nám vydržalo niečo málo cez 3 minútky, keď Vojtko po prihrávke, ktorá mala oči, otvoril skóre 1-0 pre Legends. V 12. minúte sa do samostatného nájazdu dostal Čabák, ale Kasarda si podržal zatiaľ čisté konto. Pekný zákrok vytiahol aj Cháľ za Team Panthers a tak sme teda išli do prvej prestávky so stavom 1-0. Na 2-0 po viacerých odrazoch aj v rámci brankoviska zvýšil Igor Štefan. Veľkú šancu zvýšiť už na 3-0 mal Vojtko, ale jeho strela v bránke neskončila. Obrovskú šancu mal znova Čabák, ale ani táto strela v bráne neskončila. 2,5 minúty pred koncom druhej tretiny bolo nariadené trestné strieľanie v prospech týmu Legends, avšak Mikita na Cháľa nevyzeral. Samostatný nájazd vôbec nevyšiel Hančárikovi a tak sme mali skóre po 2 tretinách 2-0 pre Legends. 10 minút pred koncom sa týmu Panthers podarilo zdramatizovať stretnutie, Čabák znížil na 2-1. To, že tento zápas je hlavne o brankároch, nám ukázal v tretej tretine znova Kasarda. To, že sme vo vysokej fázi play-off, nám ukázala tvrdá zrážka Čurilo a Mikitu. V závere stretnutia si oba týmy zobrali oddychový čas, ale ani tým Panthers nedokázal vyrovnať, ani Legends nestrelili poisťujúci gól a tak konečný stav tohoto semifinálového stretnutia bol 2-1 pre tým Legends a doplnili Jarkob finál. Okamžite sme po zápase vyspovedali obidve strany. Pri mikrofóne mám zástupcu týmu Legends, takže prvá moja otázka, ale ešte pred prvou otázkou, samozrejme gratulujem k postupu do finále. Aké sú to pocity? Tak super, sme vo finále, tak som povedal pred zápasom. Ideme si do finále, sme tam. Bol to ťažký boj, čo? Poviem, že hej. Vo finále vás čaká tým Jarkob. Aký bude recept na tohoto supera? Poviem, ťažké, je to skúsený super. Uvidíme, čo vymyslíme. Čo rozhodol dnes o vašej prehre? Tak, určite aj skúsenosti. Mali sme pred sebou silného supera s fantastickým brankárom, ktorý naozaj to tam dneska zavrel. Bolo ťažké sa presadiť vpredu. Mali výborne organizovanú obranu a musím povedať, že naozaj to zvládli dobre a mali o trošku kúsok šťastia asi viac ako my. Ako som už spomínal, obhajovali ste doteraz víťazstvo z minulého ročníka. V čom alebo bol v tom niečom tento tým horší ako ten minuloročný? Nepovedal by som, že horší. Myslím, že kvalita tu bola aj v našom týme, takisto aj v týme Legends, ale ako som povedal, už asi mali viac šťastia a dali taký gól. No, bohužiaľ, taký je hokej, tak zabojujeme o bronz, no nič sa nedá robiť. Tak a máme za sebou semifinálové série. Do súboja o 3. miesto nastúpia týmy Unikol Vranov nad Topľou a Panthers Humenné a v finále obstarajú týmy Legends Humenné a Jarkob Humenné.